Zdar ľudia, moje meno je Hulajská a dneska sme tu už pri 8. epizóde našej série. Mimo natáčania som našiel gold, 6 goldu, čo je úplne super. A hneď vám ukážem Doriti, Spiderik, no dobre. Tak toto som tak trochu nečakal. Už som ho asi zabil. Hej, už som ho zabil. Ja som robil branch mining a pre tých, čo nevedia čo to je, alebo ako sa to robí, tak v tejto epizóde vám to ukážem. Takže ja som si spravil neobmedzenú zásobu torčiek aj krompáčov. Ešte torčky aj iron pickaxe. A ak sa nám pošťastí, tak si nájdeme diamanty. Takže ideme na to. Ja som dal kde vlákno. Aha, tu je. Tieto veci radšej odložím. Toto si zoberieme. A ideme na to. Ideme dole. Ako vidíte, tak som si zmenil aj skin. No, moc asi toho nevidíte, lebo mám brnenie, však hneď vám ho ukážem. Takýto skin mám. Teraz, keď pristajeme. No, to je teraz jedno. Takže branch mining. Dostanete sa dole. Takto, že budete mať F3, si spustíte takúto tabulku a na tom tvrdom I musíte mať 11. Keď tam budete mať 11, tak začnete kopať takéto tunely. Je jedno, aké budú dlhé, vlastne ten bridge mining slúži na hľadanie diamantov a vlastne teda, že čím dlhšie ten tunel kopete, tak tým máte väčšiu šancu, že nájdete dia alebo nejaké proste vzácne kovy. Ja som tento tunel urobil dosť dlhý, čo už som aj oľutoval, no. Tu máme redstone, toho už mám dosť. Jaj, keď sa dostaneme na koniec tunela, tak to ešte bude chvíľku trvať. Dobre, potom, keď vás to už prestane baviť, tak takto 2 bloky si vynecháte a začnete druhý tunel. A takto tých tunelov môžete robiť aj 356. A samozrejme aj viac. Dobre, tak tuto som skončil. Tak vlastne v tejto epizóde budem trošku ťažiť. Možno, že nájdem nejaké tie diamanty, čo by ma veľmi potešilo. Si dám do ruky torčky. Toto brnenie si dám. Torčky. Už som veľakrát na branch miningu našiel dia. Na single playeri nie, ale na rôznych serveroch už áno. Napríklad teraz mám jeden server rozohratý. Ten hrám asi 2 dní a už tam mám nejak 8 dia. Na redstone, uhlie. Uhlie si vykopeme. Uhlia nie nikdy dosť. Dobre, tentokrát nám redstone stojí v ceste, tak tentokrát ho vykopeme. A keď redstone už mám, no to je jedno. Ďalšie uhlie. Ja chcem diamanty, nie uhlie.
Tak vyťažím si, lebo ako poznám moje šťastie, tak keby som nevyťažil, tak by tu kde bol skrytý diamant. Možno, že aj je, len o tom ešte neviem. Toto pri redstone možno bude tak kde skrytý. A není. Dobre. Poďme ďalej. Lopatu som si nezobral. Som si tiež mohol, nemám ju náhodou, nemám tú lopatu. To sa mi nepáči. Tak ja si radšej túto takto presvietim. Nikdy som sa tu dostal. Aha, tu som kopal prvý tunel, ale videl som tu lapis, čo je win. Ešte, aby za tým nebola lava, toho sa trošku bojím a není. Dobre. Našli sme tento tunel. Ako vidím, tak už nie sme až tak ďaleko. Hneď si zoberieme. Bude sa hodiť na torčky. Ako sme ešte ďaleko? Ešte sme dosť ďaleko. Hej. Dobre, už mi praskol jeden krompáč. Dobre, tak sme zase našli hlinu. Dobre, tak to bolo pre dnešný diel asi všetko. Diamanty sme nenašli, ale ukázal som vám, čo je branch mining. Učím sa s vami ja, Olda SK. Čaute.